Dňa 26. októbra 2024 sme vo Veľkom Bangladeši uskutočnili slávnostnú prezentáciu knihy, ktorá sa rodila z úcty k našim predkom. Tejto akcie sa zúčastnili aj zástupcovia tvorivého kolektívu Združenia pre genealogický výskum dolnozemských Slovákov na Slovensku a od organizátorov si vypočuli ďakovné slová za ich obetavú prácu pri tvorbe viac ako 400-stranovej knihy s prílohou na DVD. Autori knihy František Boriš a kolektív. DVD sprevádzajúce publikáciu obsahuje unikátnu genealogickú databázu približne 100 000 osôb, ktoré sa od polovice 18. storočia do roku 1947 narodili, sobášili alebo zomreli v niektorých slovenských osadách v Dolnej Zeme, ale aj na Slovensku po presídlení. Gestorom podujatia bol František Zelman, predseda Únie slovenských organizácií v Maďarsku. Na slávnosti sa zúčastnili Anton Paulik, hovorca parlamentu Slovákov v Maďarsku, Alžbeta Holerová-Račková, predsedníčka celoštátnej slovenskej samosprávy v Maďarsku, Ildika Klementová-Zelmanová, podpredsedníčka slovenskej samosprávy Békešskej župy, Šándor Farkaš, starosta obce a členovia zastupiteľského zboru Veľkého Bangladeša. Publikáciu predstavili autori František Boriš, Pavol Komora, Ľubomír Kmeď. Na záver podujatia najstarší člen Združenia zo Slovenska, Michal Hronec podľa slovenských tradícií pokrstil knihu a hovoril: choď knižočka, choď do každej inštitúcii, do každej rodiny a urob každého, kto ťa bude držať v ruke šťastným, ako keby držal v ruke vetvičku rozmarína, ozdobí to svadobníkov, ktorou ťa krstím. Na podujatí bolo prítomných viac ako 100 účastníkov, ktorí si vypočuli prezentáciu knihy. Organizátori podujatia bola Slovenská národná samospráva vo Veľkom Bangladeši, Ústav kultúry Slovákov v Maďarsku, podujatie podporilo Spolok pre zachovanie slovenských tradícií vo Veľkom Bangladeši a Slovenská samospráva Békešskej župy.